Členovia karate klubu sa v sobotu 27. júna stretli na tradičnom guláši v Hornej Trnávke. Na tomto už tradičnom podujatí sa stretli členovia klubu, tréneri a rodičia športovcov. Každý rok, keď končí školský rok, tak nám vlastne končí aj súťažná sezóna, tak my vlastne chceme tak oslaviť aj úspechy, aj stretnúť sa nielen v telocvični a na súťažiach, ale aj takto v kruhu priateľov a rodinných príslušníkov, našich pretekárov a trénerov, tak robíme taký koncoročný guláš. Je to také športové podujatie, kde deti majú aj nejaké také súťaže, jednoduché nie karate, ale skôr také našikovnosť. A hlavne je to o tom, aby sme sa stretli. Bol navarený guláš, rodičia napiekli sladké a slané dobroty a pre najmenších klub pripravil rôzne športové súťaže. Ale bola tam napríklad aj súťaž v rýchlosti obliekania chráničov, lebo to máme dosť na súťaži problém, keď deti zápasia v modrých chráničoch a potom idú do ďalšieho zápasu, musia si dať červené, tak musia byť zvyknuté to rýchlo prehodiť. Ešte pred záverom sezóny absolvoval klub skúšky technickej vyspelosti. Každý rok vlastne na konci sezóny robíme skúšky technickej vyspelosti. To je vlastne skúšky, kde cvičenci cvičia podľa skúšobného poriadku predpísané techniky. A skúšobná komisia ich vlastne ohodnotí, či ten výkon teda bol na to, aby postupili v tom rebríčku ďalej alebo nie. No a vlastne tí, ktorí spáskovali, tak sa im mení farba pásu. Čo sa týka farby opaskov, je to rôzne podľa štýlu karate. Štýly sa delia ešte na školy karate, aj tam sú jemné rozdiely, ale vo všeobecnosti sa začína bielým opaskom. V našom štýle je vlastne potom žlto-bielý, potom je žltý, žlto-oranžový, oranžový, zelený, modrý, hnedý, hnedý. To sú žiacké stupne. A potom vlastne čierne opasky sú majstrovské stupne, tie sa nerozlišujú farbou, všetky sú čierne, akurát majú svoje stupne prvý dan, druhý dan, tretí dan a tak ďalej. Tohtoročné páskovanie ovplyvnila epidémia koronavírusu. Tréningy sme prerušili. Nie všetci sa vlastne vrátili do toho tréningového procesu načas, nestihli docvičiť vlastne. Takže páskovania sa tento rok zúčastnilo okolo 47 cvičiacich. V porovnaní s minulými rokmi to bolo menej, pretože nám sa zúčastnilo okolo 60 až 70 cvičencov. Ale my vlastne budeme robiť zase v decembri páskovanie pre tých, ktorí sa nestihli teraz pripraviť, tak budeme v zime, lebo väčšinou tie páskovanie robíme len v letných termínoch. Kvôli korone sa v tomto roku uskutočnilo len jedno z troch kôl slovenského pohára žiakov a majstrovstvá Slovenska boli zatiaľ presunuté na september. Alternatívou za zrušené preteky bola videosúťaž, ktorú zorganizoval Slovenský zväz karate. Bolo to vlastne len vo súborných cvičeniach kata, čiže nie zápas, nie kontaktný šport, ale vlastne tieto individuálne cvičenia. A bolo to tak, že boli presne stanovené pravidlá, ako sa majú tie videá točiť po technickej stránke a taktiež po súťažnej stránke, že čo sa tam môže cvičiť. Taká rarita bola tam kategória freestyle, ktorá nie je normálnou súťažnou kategóriou. Vlastne v tejto kategórii si deti mohli zostavu vymysleť, pretože tie zostavy, ktoré oni súťažia, to sú štandardné zostavy, ktoré sa cvičia aj na medzinárodných súťažiach. Táto súťaž bola motivačná, takže každý zúčastnený dostal medailu. Bolo to robené tak, že pretekári sa rozdelili podľa poradia do troch pásiem, zlaté, strieborné a bronzové. Práve tu nám zareagovali naši prípravkári, ktorí už vlastne mali v zime páskovanie, tak nie sú to už úplní prípravkári, ale začali vlastne túto sezónu z karate. No a podarilo sa im tam aj získať aj zlaté umiestnenia, čo ma veľmi teda potešilo. Na akcii sa rozdávali aj ocenenia najlepším karatistom, a to od tých najmenších až po najstarších. Ocenené boli aj Patricia Vanková a Nina Jelžová, ktoré v žiarskom klube končia. Minulý rok začal taký výmena generácií, pretože nám odišla Dominika Vajsová, ktorá bola vlastne majsterkou Európy, čiže veľmi, veľmi úspešná pretekárka. No a tento rok vlastne odchádza Nina a Paťa a budúci rok predpokladáme teda, ak úspešne zmaturujú, tak odíde Natálka Rajčanová a Zdenko Vanka. Čiže v podstate behom dvoch rokov sa dá povedať, že tí naši top pretekári pôjdu svojou cestou, či už budú v karate pokračovať alebo nie, ale už nebudú na klube. Nina Jelžová patrila dlhé roky k najúspešnejším pretekárom žiarskeho karate klubu. Karate sa venujem od prvej triedy, i keď som prestala prvý rok a potom som opäť začala ešte znova, lebo mi to chýbalo, keď som nemala pohyb a aj mi chýbali tí ľudia. A pre mňa to bolo vždy taký spôsob života,
určite mi to bude veľmi chýbať a budem aj ďalej vyhľadávať nejaký pohyb a ak to bude možné, tak aj karate sa budem ďalej venovať, možno v inom meste, v inom klube. Nina má na svojom konte množstvo víťazstiev v slovenskom pohári, titulov majstra Slovenska a s úspechom bojovala aj na medzinárodných podujatiach. Vo svojej zbierke má aj titul majsterky Slovenska v seniorskej kategórii. Tak pre mňa medzi najväčšie úspechy určite patrí 5. miesto na majstrovstve Európy v Soči v Rusku a seniorské majstrovstvo Slovenska, keď som mala 17 rokov a bola som tam o staršinu v podstate medzi staršími. Nina úspešne zmaturovala na Žiarskom gymnáziu a momentálne čaká, ako dopadli prijímacie skúšky na vysokú školu. Tak ešte neviem, lebo ešte nemám výsledky z príjmaček na vysokú školu, ale pravdepodobne pôjdem do Bratislavy. A keď sa vrátim do Žiaru, tak určite veľmi rada sa opäť prídem na tréning, stretnúť sa s trénerom a aj so všetkými trénermi, ale hlavne s Ľubom Strižovským, ktorý mi toho veľa dal do života a určite je takým môjim aj vzorom.